Vo imia Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Drahé i vozľúbené bratia i sestry, dneska naša cerkev praznuje prázdnik vchod Isusa Krista do Jeruzalema. Bolo to 6 dní, pár dní pred židovskou Páschou, ktorá sa pripravovala od piatnici, našej strastnej piatnici, do soboty, kedy oni praznovali. Isus Hristos išol, žeby ustanovil novú Páschu, našu christiansku, ktorá nastúpila po tej židovskej v nedíľu. I za toto dneska naša cirkev praznuje po židovskej Pásche, nie pred ani počas, ale po, že to sme nikda nezabili, že naša Páscha je nová, že naša Páscha je inša, že naša Páscha je christianská, že je cerkovná, že to už nie je toto, čo bolo v starom zákoni, kedy boli len predobrazy, nasilie, hrubosť, taká telesnosť, ale Kristus prišiel ustanoviť novú Páschu, ako hovoril Kristus, všetko tvorí nové, Páschu duchovnú, Páschu nebesnú, Páschu Kristovu. No cesta ku tej Páschy vedla čerez stradania, cez strasný týždeň i Golgotu, na ktorej on potom umer. I za to nebola to ľahká cesta. A teraz prichádza začiatok toho utrpenia, alebo tesne pred tým utrpením nastal vchod do Jeruzalema. Do Jeruzalema Kristus prichádza na osliadku, na žrebeti ťažnej oslici, na ktorom ešte nikda nikto nesedel. Na jednej strane zvieria čisté, na druhej strane duže skromné. Cári prichodili na koňoch, na vozoch, alebo ich nosili ľudia. A Kristus prichádza na osliku, na somarovi, to sme mohli povistiť. Čo si úplne inakšie. Lebo skutočne to, čo priniesť Kristus, bolo vo všetkom úplne inšie. Ja bym vám chtiel dneska povistiť paru slov o tom, že by ste pochopili, jak absolútne inšie všetko Kristus urobil. I za to mnoho sa v ním sklamali, alebo ho nikda nenasledovali, pretože nesplnil ich očakávania. Oni chtili úplne inšoho spasiteľa. Tak, jak sa to stáva veľoraz i s nami. No hrstka ľuďov zostala s ním od začiatku do konca. Časť z toho, ktoré na kvitnú nedíľu kričali osana vo vršných, zostali s Kristom. Zostali i na Golgoti, zostali potom i keď bol strach na všetko, že čo to bude ďalej, keď začínalo rôzne prenasledovania, hrstka christianov zostala s Kristom do smrti. A oni sa spasili. A toto je do dneska, bratia i sestry. Do dneska. Väčšina nechce Krista. Časť chce Krista, ale veľoraz inšoho. Nie takoho, jak Kristus skutočný je. Nie takoho, jak ho opisuje Evangelie. Ale takoho svojho dajakoho, ktorý kariéru dávať, ktorý bohatstvo dávať, ktorý slavu dávať, ktorý moc dávať. A Kristus dáš to úplne inšie prinies. A tak i z tých virujúštich časť odpadať. Časť postupní začne roptati. No čom ja jem sa nestal bohačom? No čom ja jem nezvýťazil, že bym bol nejaký slavný i mocný? I postupní sa sklamávať,
i ostávať doma. Alebo chodiť hory dolov, jak taký pometený bludar. No, malé stadočko, jak hovorí Christos, sa tríme Isusa Krista do konca, lebo hľadať ducha, hľadať carstvo Bože, a nie svoji zaujímu dajak. I tak si povičme teraz, že što vlastne Christos prinies. Što bolo pre ňo úplne inakšie. Nikda sa nestretnú za celý svoj život dobrovoľní z vlastnej vôli s nejakým carom, s nejakým kráľom. I to nebola náhoda, ale dal najavo, že on prinies duchovné carstvo. Že on prinies cerku, bratstvo, sestierstvo, ľudí, ktoré sa ľubia. Bratstvo, sestierstvo, ktoré sa modlí. Bratstvo, sestierstvo, ktoré ľudia sa priatelia. Ľudia, ktoré si pomáhajú. Ľudia, ktoré sa zaujímajú jeden druhého. Ktoré sa vyslúchajú i si pomôžu. Toto prinies. Nie víťazstvo v vojnách, ale bratstvo i sestierstvo. Isus Christos pochválil vdovu, že prinesla dva lepty, to znamená centy, do chrámu. Čom to urobil? Že by sme si uvedomili, že nie sú hlavné len to, čo majú veľké peniazy, alebo len to, čo treba len silno nejaké muži, ale že ich chudobná vdova môže mať i hodnotu i česť. Zrovnoprávnil i mužoch so ženami, že by každého sme si uctili. Zostal, pravda, správny i prirodzený poriadok, že hlava rodiny je muž, no žena je rovnocenná, ktorá mu podskáže, povísť, poradiť, ukáže veci, ktoré muž nevidí. I tak sa doplňajú prekrásne. I tak sa ľúbia. Nie vládne nikto nad nikým, ani žena nad mužom, ani muž nad ženou, ale sa ľúbia navzájom. I tak Christos môže do tú poslednú staršiu pani, ktorá už len centy mala, išli to tú pochvalu. Ďalej zobral na ruku dieťa a povedal, kto nebude jak dieťa, nikda nevojde do carstva Božoho. Si zoberte, odjak živa vládli svitu iba nejak mocné králi, alebo grofi, alebo feudali, alebo nejaké starci, alebo kto. A Isus Christos vyzdvihne dieťa. Vyzdvihne, že i dieťa má svoju dostojnosť. I ono má svoje prednosti, má svoju čistotu, má svoju pokoru, má svoje nezlobie. Dieťa sa nebude hnievať týždeň. Dieťa sa nebude hnievať nikda, ani paru dní, ani paru hodín. A dieťa bude furt hľadať mamka, ocko, kde ste? Chce byť s nima. Nebude trímať v sobi zlobu. Ale chce, že by sme boli spolu. Že by všetko boli spolu. Že by rodina trímala pokopy. Všetko malé dieťa chcú mať kolo sebe, všetko. I rodičov, i všetko súrodencov. Toto je krásne i prekrásne u malých dieťov. I toto Isus Christos vyzdvihnul. Ďalej vyzdvihnul hrišnicu ženu, ktorá mnoho nahrišila v živote, naubližovala sobie i druhým, narobila chyby strašné, zneúctila, pošpinila sebe, ale sa pokajala. A Isus Christos za to, že našla v sobie i pokajanie, i ľubov, jej odpustil. A poslal, povoril, choď, vecej nehriš, odpúšťajú sa ti hrysy tvoje. Prekrásne ju odbremenil, urobil čiaru v jej životi. Všetko, že by mohla spokojne zabudnúť, čo bolo i začatý znovu lepší život. I tak Hospod Boh razrušil mnoho verejných domov, ktoré sa rozpali, ktoré zanikli, lebo ľudia sa pokajali i mnoho hrišníci začali žiť sviato i čisto. I tak prekrásni začali nasledovať Isusa Krista a on všetko robil nenasilne. Vidíte, Žede chtili, poďme metati kameni na ňu. A Christos hovorí, nie.
Keď nemáte hrícha, tam mečte, no ale takoho nič, že bude mal hrícha. Radšej odpustil, radšej ju vozľúbil, radšej podal pomocnú ruku i ona sa pokajala i prestala robiť tie hrichy. I tak nenasilne zmenil Hristos svet. Ďalšie, čo vám chcú poistiť o súdoch. Dneska veľa raz čujeme, no ja dám trestné oznamenie, no ja sa budú sťažovať, no ja sa budú súdiť, veď ja mám právo. Ja si vysúdiu toto, čo mi patrí. A čo Isus Hristos hovorí? Keď idete dvoje po cesti a sa čo si povadíte, alebo jeden druhomu čo si ublížiť, išči dok slnce nezapadne sa pomirte, žeby hnív nezostal do druhého dňa i žeby nepíšol jeden alebo obidvoje na súd. Tak Hristos hovorí, veľa nechoďte po súdoch, ale sa šumni normálni medzi sobom pomirte. Dneska celá veda sa kolo toho rozvíja, že jak predchádzati súdom. Chvala Bohu, vidíte, tak inšpiroval Isus Hristos, evangelist, to volá mediácia, že by len nedošlo ku súdom, ale že by ľudia tak rozumní sa dohodli i šumní sa pomirili i spriateli. Možno keď sa neznajú spriateli, že by sa aspoň pomirili, že by nebojovali proti sobi. I tak, vidíte, i v tom Isus Hristos hovorí, ľudia, len šumni, že by bolo medzi nami priateľstvo i že by sme našli nejakú spoločnú reč. I apoštol Pavol potom neskôršie hovoril, či sa nenájde medzi vami takto rozumný, kto by pomohol ten spor zmieriť. To musíte sa voločiť po toto, čo vás len spiňazí z odrúd i to po toto súdoch, čo len na vás zarobia. Nenájde sa jeden múdry, že by ste tak vyriešili sám i normálnych priateľství žili i vlastní. I tak skutočne by sme mohli pokračovať rád rádom. Otroctvo bolo, odjak svitom stojal otroci, boli ľudia, otročili jeden druhomu. A poštol Pavol hovorí jednomu otrokarovi, hovorí, príjmi otroka, jak brata, nie jak svojho otroka. Prijmi ho jak brata v Christu. On Christian, to je Christian. Už vecej nebuďte pán a otrok, ale normálni buďte jak bratia. Jak zamestnanec. Ej, už nie jak otrok, ale čo si zrobiť, tomu zaplať. I tak normálni, že by ste vychodili i prekrásni spolu nažívali. I tak by sme mohli pokračovať i ďalej. I do tých veľoraz, ktoré chtili jediné mati moc, Hristos duže aj skritizoval. I apoštole mali pokušenia, prišiel Jan so Jakovom za Hristom, daj, že by sme my byli perši vedľa tebe, po jeden po pravej strane, druhý po ľivej strane. A Hristos hovorí, Bože, neznáte, čo hovoríte. Vo svíti jedna vládu nad druhýma, ale u vás konečnina aj tak nebude. Neovládať, ne nám manipuluje jeden druhého, ale normálne rovno si buďte. Rovno si buďte. I každý, jak brat bratovi najpomáhali, spoločne budujte cerkvu i spoločne sa starajte o ľuďoch i prosvišťajte narody. I tak prekrásne sa Isus Hristos snažil vysvetľovať ľuďom, vidíte, úplne inakšie spôsoby života. A možno takto si povedal, no tá vin si tak predstavoval všetko ľahko, alebo si predstavoval všetko možno naivný, alebo dejakú hľadal dejakú jednoduchú cestu. Vôbec nie. Každý z vás znát, a celý týždeň teraz budeme o tom hovoriť, jaká bola tota jeho cesta ľahká. Vôbec nebola ľahká. Skončila na Golgoti. I každý, kto by chtiel bojovať za ľubov, každý, kto by chtiel bojovať za pokoru, za priateľstvo, bude prenasledovaný, bude vysmievaný, bude hanobený v tom svete. Ale to nevadí, lebo nám patrí víťazstvo. Kto zvíťazil? Júda? On sa obísil, chudák. Kto zvíťazil? Toto farizei, zakonníci. Ich Rímane dobili, chrám im zborali. Isus Hristos im aj tak hovoril, všetko vám poborajú, kamen na kameni nezostane. I do toho hord, sudce,
všetko toto pohyblo. I nič nezostalo, kameň na kameni nezostal. Isus Hristos sa potrápil dobrovoľný, ale aspoň sa dáš to dobre. A nakoniec voskres i zvíťazil. I jomu patrilo víťazstvo i bude patriť na víky víkov. Toto všetko také moc a bohatstva a slávy a síla a kameni a zbraní, to všetko je dočasné. Tu človek si môže dumať, že što si vyhral, što si získal, što si nahromadil, što si neznám, si užil. A to všetko je špina. To pomíne jak poroch, jak hovorí Sviaté písmo, jak poľná trava. Príde, zvedne, vršmaria do ohňa zhoriť i už nikto si nespomne. Hej, hovoriť, no dej ste vy to, tí bohači, to ste jak para, ktorá sa na chvíľku objaví i potom zmizne. I nič vecej z nej nezostane. I tak vidíte, aj Boh nám pomôže, dneska spívame Osana vo vršních, že by sme Osana vo vršních spívali do smrti. Že by sme Osana vo vršních v Carstvi Božom išli spívali. Že by sme zostali pri tej hrstke, ktorá vytrimala pri tých nových princípoch evangeliových života. Že by sme sa nedali oklamáti v životi dajakoma inšoma cieľami. Upamiatajte, kto nedá spozor na myšlienku, kto nedá spozor na svoje tílo a začne si užívati, začne od cerky bočiti i zatrati dušu svoju. A keď takto chce od cerky bočiti, potom ešte veľa raz sa stáva dušu z veľkej, dlhoročnej, aj ešte nie také veľké, ale už dajaké skúsenosti môžu povistiť. Väčšinou potom ešte sa snaží taký človek druhých obviniti. Že on musel prestať chodiť do cerky, bo tam bar sú všetko plánu. Tak to väčšinou býva a ešte najlepšie obviniť sviešteníka. To všetko je blúd. My tu nemáme chodiť za to, že by všetko kolo nás len nás obskakovali, ale že by sme my poslúžili. Netreba hovoriť, ja nechodžu do cerky, bo tam sú plánu. No tak, ty buď dobrý a poslúž. Ukáž príklad, vzor, jak to môžu byť. Jedine tak to môže fungovať, keď nebudeme čekať, že nás tu obskočať, ale že by sme každý prišli poslúžiť a že máme všetky nedostatky, máme. Ale to ešte je o dôvod vecej, čomu sme mali si pomôcť, si poslúžiť i ukázať lepší príklad. I tak jediná správna cesta je v tej hrstky ľuďoch, ktoré do konca života budú hovoriť o stanovu vošne zostať do posledného dýchu. A vám poviem, že sú také ľudia. I prekrásne ľudia, keď zažil v živote, sa vás nech tišu, ktoré do konca života proslavili Boha. A znáte, ktoré to boli? Ktoré nikda nehovorili o druhých. Nikda nehovorili, kto je, aký je, alebo neznám, čo nie. Oni sa chodili modliť. Oni chodili do chrámu sa modliť. No, vidíte, aké to je jednoduché. Do chrámu Božieho sa treba prídiť, modliť i poslúžiť. I potom všetko bude v poriadku. Nič nebude, nejaký problém. Keď len sa tu choďme modliť. I Krista Isusa pričašťať. I kajati si o hriechoch nás povedú. A potom budeme tak šťastné i tak spokojné, bo nebudeme nič my sa zaťažovať s nejakýma čornými myšlenkami o neznámkom. Sa otravovať jak jed. Nebudeme sa s tým otravovať. Ale kto príde a sa modlí od začiatku do konca, on ani nezná, čo kto jak povil, alebo zrobil, alebo neznám čo. On sa prekrásne pomodlí, potom poslúžiť, porozpráviať, potíšiť sa, šumné slovo povieť. I toto je najkrajšie i prekrásne. I toto ľudia potom majú dostojnú christianskú končinu. Oni tak odchodžajú nadherní. Sám Boh s nima je ich žehnat i blahoslovľať. I oni tak spokojno, jak žili spokojno i odchodžajú spokojno, jak boli vírne Christovi celý život i s Christom do jeho naručia idúť. Nadherné to je. I dal by nám Hospod Boh, že by sme im tak toto pochopili i v tej detskej pokory, i v tej skromnosti vdovy,
i v tej jednoduchosti bratov i sester v cerkvi, že sme tak prežili život i do konca života sa krásne modlili, pričašťali, spovídali, kajali i slúžili druhým. I tak budeme s Kristom i v Jeruzalími, i na Golgoti, i pri Voskresení, jak vstal z mŕtvych, i na Horie Leonskej, keď sa uznošal. I tak budeme s ním žiť i s ním na veky do tých carství Božom. O tom je Kvitná nedíľa, o tom nám dneska náš prázdnik hovorí i nás povzbudzuje, že sme s Kristom išli i ďalej i v každom okamihu boli s ním. Aj Hospod Boh nám v tom pomáha. Po imia Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.